30. augusta sa odohrali zápasy 4. kola futbalovej 5. ligy Západ a mužstvo Iskry Holíč privítalo na svojom ihrisku súpera z Brodského. Vyrovnaný duel sa skončil remízou 1-1. Zverenci trénera Hyžu si upevnili 4. priečku v aktuálnej tabuľke. Ešte pred samotným zápasom sa návštevníci stali svedkami nevšednej udalosti. Viac ako symbolicky sa na štadióne Iskry Holíč, ktoré ako žiak začínal, rozlúčil s aktívnou futbalovou kariérou Pavol Masaryk. S ikonou holíčskeho futbalu, skvelým hráčom a oporou domáceho tímu sa prišli oficiálne rozlúčiť a poďakovať za reprezentáciu klubu funkcionári a v mene mesta i primátor. Rozhodnutie padlo prakticky zo dňa na deň a povedal som si, že už bolo to dosť, keďže prakticky som bol 20 rokov v vrcholovom futbale, takže ako som dosiahol 40. vek roku, tak som si povedal, že už treba skončiť. Veľmi si toho vážim, že sa rozhodol svoju poslednú sezónu v kariére odohrať práve u nás v Holíči. Je to taká pre nás, som presvedčený o tom, že pre všetkých nás, Holíčanov, taká osobná záležitosť, kedy sme v danom čase prežívali také turbulentnejšie obdobie. Podarilo sa nám dohodnúť vtedy s Palom, aby prišiel, aby ukludnil takú situáciu, trošku aj také povedomie medzi ľuďmi, aby ľudia opäť začali veriť, že pokiaľ niekto myslí v dobro a dá do toho viac ako všetko, tak sa to nakoniec aj tak podarí a pozitívne výsledky prídu. No a Pavol Masaryk je toho dôkazom, prišiel, pomohol a naši chlapi znova hrajú. Pavol Masaryk sa ako talentovaný hráč prepracoval zo žiackého tímu Iskry Holíč až do kádra A mužstva, kde obliekal dres s číslom 20. Jeho futbalová dráha ho postupne zaviedla z rodného Radimova a Holíča do Baníka Brodského a Spartak Tmiava až do zahraničných klubov. Pôsobil okrem iného v cyperskom AL Limassol či poľskej Krakoví Krakov. Patril k oporám mužstiev najvyššej slovenskej súťaže Spartaka Trnava i Slovana Bratislava, v ktorom zažil svoje najúspešnejšie obdobie. S Belasimi dokázal vybojovať ligu i superpohár. Stal sa tiež dvojnásobným najlepším strelcom slovenskej najvyššej súťaže. Čo sa týka v rámci slovenského futbalu, som získal všetko, čo sa dalo. To je titul majster Slovenska, dvakrát najlepší strelec ligy, super pohár, do reprezentácie som sa dostal, takže ja to hodnotím z môjho pohľadu veľmi pozitívne, pretože v dnešnom futbale, alebo ak som ja začínal, tak je to veľmi ťažké sa prebiť pre nejakého chlapca, poviem to tak, že chlapca z dediny a hovorím, mal som šťastie aj na trenera, čo sa týka pri mojom rozbehu. A ten mi pomohol veľmi, čo sa týka psychickej stránky a potom zostávalo všetko len na mňa, lebo nemal som prakticky nikoho za sebou a musel som len dávať gól, podávať čo najlepšie výkony a to, že som prešiel tieto kluby, ktoré som prešiel, tak si to veľmi, veľmi cením, pretože v dnešnom futbale to nie je ľahké. Paľo bude určite príjemne spomínať aj na svoje pôsobenie a kamarátov z týmu Holíčskej Iskry. Keď som prišiel, tak ja som tady spoznal tak dvoch, troch hráčov a bol tam Marek Nečas, Roman Konečný, myslím si, Maťo Uher je tam a to bolo všetko, ostatné je všetko mladé, keďže už mám vyšší vek, ale hovorím na ročné pôsobenie, čo sa týka mňa, teraz tak veľmi pozitívne na to spomínam a škoda, že tá korona prišla, ako prišla, že musím to ukončiť, ale stále mám ešte stále chuť si zahrať, ale tak ako som sa rozhodol, tak je to oficiálne, že končím. No a nájsť náhradu za Pala Masaryka. Pálo Masaryk bol dvakrát najlepším strelcom na Slovensku. No nie je to jednoduché v našich podmienkach a v situácii, v ktorej my sa nachádzame. My by sme predovšetky mali hrať pre ľudí a hrať s tým, čo máme a hrať na takej úrovni a v takej kvalite, ako sa povie, že na akú perinu máš, tak takou sa prikrývaš. Takže my sa snažíme s týmto, čo máme a sú to, som presvedčený o tom, že výborní, perfektní chalani robiť všetko preto, aby sme predovšetkým našich divákov a ľudí u nás v meste potešili. V súvislosti s ukončením futbalovej kariéry sa ponúka otázka, či Palo aj naďalej nejako spojí svoj život s týmto krásnym športom. Tak to ešte čas ukáže, ale je tam aj možnosť, že pôsobiť vo futbale nebudem vôbec.
pretože sú veci, ktoré slovenský futbal neovplyvní, ale nebraním sa žiadnej ponuky. A je možné, že možno pomôžem aj tomuto holandskému futbalu. Uvidíme, musíme si sadnúť, porozprávame, aké sú možnosti, ale nebraním sa žiadnej ponuke, ale tak, ako som povedal, je tam aj možnosť, že pôsobiť vo futbale nebudem vôbec. Pripájame sa k slovám funkcionárov holandskej Iskry i primátora a možno tiež aj za fanúšikov. Ďakujeme Palovi Masarykovi za reprezentáciu nášho futbalu a prajeme mu veľa zdravia a úspechov v osobnom i športovom živote.